Dobrý deň, ahojte. Vítajte pri ďalšom inštruktážnom videu, v ktorom vám predstavím najmenší, najkompaktnejší offroadový príves Hunter Nature NTR2X. Najkompaktnejší 1300 kg príves v ponuke požičovne Kemprend. Tie ostatné majú väčšinou 1600 alebo 1800 kg maximálnu hmotnosť a tak stačí si týchto 1350 pripočítať k maximálke vášho auta a zistíte, či na to máte vodičák. Pravdepodobne bude limitom 3,5 tony, možno 4250 kg. Hunter Nature NTR2X má niekoľko predností. Je to kompaktný príves, ktorého strechu však viete otvoriť a vtedy sa potom na hornej posteli vyspí tretia osoba, alebo sa môžete v prívese postaviť bez problémov, alebo si tam môžete na hornú posteľ odložiť aj nejaké tašky a veci. Skrátka, je to veľmi kompaktný, ale veľmi praktický príves. Obsahuje dve kuchynky. Jednu vnútornú, ktorá využíva 80-litrovú nádrž na čistú vodu, z ktorej ide voda potom aj do vonkajšej sprchy napríklad, alebo do vonkajšej kuchynky, ktorú vám za chvíľku ukážem. A potom ešte tam máme aj vnútri varič a samozrejme voda z nej sa zberá do nádrže, myslím, že 30-litrovej na šedú vodu. Potom máme ešte aj vonkajšiu kuchynku a chladnička je v tejto prednej časti. Čo je veľká výhoda, pretože v noci, keď si vnútri kúrite pomocou naftového kúrenia, tak vonku chladnička nemusí toľko chladiť a využívať elektrickú energiu z baterky, pretože je vonku prirodzene chladnejšie. No a samozrejme nechýbajú solárne panely a nechýba plná výbava na to, aby ste sa vonku mohli pohodlne osprchovať teda, aby ste si mohli vonku pohodlne navariť, nechýba markíza. No skrátka, toto všetko vám ukážem. Pripojenie, odpojenie a ďalšie veci, ktoré si po pozretí tohto videa v podstate na nečisto vyskúšate a potom pri požičaní prívesu už budete všetko vedieť. Možno sa zamýšľate nad tým, prečo je lepšie prívesy požičať, než si ho kúpiť. No a ja mám niekoľko odpovedí. Prvou je, že v požičovni Kemprend máte príves nachystaný čistý, uprataný, pripravený, s plnou nádržou. S čistou vodou, s prázdnou nádržou na špinavú vodu, s plnou nádržou naftového kúrenia, alebo aj plnou fľašou plynu, ktorý slúži na varenie. O nič sa nemusíte starať. Takisto aj batéria je doplná nabitá a potom ju priebežne nabíjate solárnymi panelmi na streche, takže nepotrebujete vôbec ísť napríklad do kempu. Stačí si teda pozrieť len toto inštruktážne video a vyraziť na cesty. A potom, ak sa vám napríklad na budúce bude takýto príves páčiť a poviete si, že chcete niečo trošku iné, možno väčšie, lebo vás pôjde viac, tak vyskúšate iný príves. V požičovni Kemprend je v ponuke prívesov niekoľko, rôznych veľkostí, rôznych tvarov, aj značiek od rôznych výrobcov a tak si vyskúšate a nájdete, čo vám najlepšie sedí. Ako vždy, začneme vizuálnou kontrolou pripojeného vozidla pred jazdou. Tu sú rôzne odkladacie priestory, napríklad tu máme chladničku, ku ktorej sa dostaneme trošku neskôr, ale všetky, samozrejme, tieto dvierka musia byť zaistené. Platí to aj pre vonkajšiu kuchynku, nádrž s vodou, ktorá je doplná dopustená, samozrejme pri požičaní. Tu máme výstup plynu pre vonkajšiu kuchynku, aj pre napríklad váš plynový grill, ak si donesiete. Vonkajší stolík zaistený, okná musia byť zaistené, všetky poistky, nie na mikrovetranie, ale úplne uzavreté. Svetlá zhasnuté, markíza zatiahnutá. Oporné nohy, ktoré určite odporúčam využívať, tak samozrejme pred jazdou vytiahnuté hore, zatvorené dvere. Sprchový box samozrejme zaistený a takisto aj vonkajšia sprcha, ktorá sa ohrieva pomocou slnečnej energie. No skrátka, všetko pekne zatvorené a poďme sa postupne pozrieť, ako sa čo používa. Hneď vás upozorním, že na tento príves neviete upevniť bicykle. Tie musíte odniesť buď v aute alebo na streche vášho vozidla. Dôležitá vec, táto brzda. Keď je zabrzdená v tejto polohe, tak tá závitová tyč je pomerne pevná, je napnutá. Po odbrzdení sa uvoľní, takže to viete krásne skontrolovať, ak s týmto nemáte skúsenosť. Nezabudnite na 13-pinový konektor k autu, ak máte starší, potrebujete redukciu. No a potom samozrejme oceľové lánko ako poistka s takouto karabínou, keby sa náhodou niečo stalo. Po pripojení
tejto spojky, tohto ťažného zariadenia k vozidlu, nezabudnite dvihnúť toto pomocné koliesko. Je to moderné koliesko, dvihne sa v tej maximálnej polohe do hornej polohy, takže je to výborné, naozaj raz, dva to upracete. Neviem si to vynachváliť, mne sa to veľmi páči. No a samozrejme, toto už potom je jednoduchý zámok, ktorý určite poznáte. Môžem vám to ukázať. Mám tu takú falošnú guľu. Trošku to nadvihnem a už to tam je. No a v takejto polohe, či už po pripojení k vozidlu, alebo po vložení tejto falošnej gule, môžem použiť malý zámoček a túto poistku, túto páku uzamknúť. A potom samozrejme sa k tomu nedostanem. A keď ten zámoček vyberiem, on potom drží na tom kľúčiku, tak stačí stlačiť tú poistku, nadvihnúť a buď ho odpojíte od vozidla, alebo vám vypadne falošná guľa. Záleží, či zamykate príves v kempe proti ukradnutiu, alebo samozrejme k autu. Prajem vám teda šťastnú cestu a opäť nezabudnite. Odbrzdená brzda, dvihnuté koliesko pred jazdou, dvihnuté zadné nohy, tie pomocné oporné nohy, pripojená elektrina, pripojená poistka, teda oceľové lanko. No a to je všetko. Šťastnú cestu. Po zaparkovaní odporúčam vyrovnať príves pomocou vyrovnávacieho klinu ešte s pripojeným autom, netlačiť to rukami. A samozrejme potom, po odparkovaní, treba použiť tieto oporné nohy. Pričom mám pre vás jeden tip z praxe. Ja osobne ten príves dávam trošku šikmo, viac dopredu, predná časť nižšie, potom vyťahnem a uzamknem tieto oporné nohy a potom pomocou pomocného kolieska vpredu ten príves zase nadvihnem a tým sa tie oporné nohy zarijú do zeme lepšie a potom to celé lepšie drží. Lebo oporné koliesko je samozrejme ďalší tretí bod. Práve to je výhoda. Pri aute máte 4 body, tu máte len 3, takže sa dajú vyrovnať krásne pomocou jedného vyrovnávacieho klinu. No a potom samozrejme pred jazdou zase vytiahnuť úplne hore a upevniť. Vyrovnávací klin nájdete v tomto boxe vpredu. Kde sa nachádza aj množstvo iných užitočných vecí. Netypickou vlastnosťou tohto prívesu sú tieto vstupné dvere. V zadnej časti, ja by som si prijal, aby boli trošku širšie možno, aby predsa len vytvárali aj akúsi striežku, ale aj toto je istá ochrana. Dajte si mimochodom pozor, táto časť bude pravdepodobne špinavá, tak používajte radšej toto vnútorné madlo, prípadne jeho predĺženú časť. No a samozrejme chýbať nebude ani schodík pre pohodlnejšie nastupovanie. A toto je výhoda prívesu z požičovne, že tu máte napríklad predĺžovačku alebo hadicu na načerpanie vody alebo potom kábel na nabitie batérie. Skrátka, drobnosti, ktoré si musíte k prívesu dokupovať, tu ich máte samozrejme v cene požičovného. No a ďalšou vecou pravdepodobne bude rozloženie markízy. Takže môžeme ísť na to. Fiamma F45S. Základnú pomôcku nájdeme v tomto zázračnom prednom odkladacom priestore. Pričom výhodou tohto prívesu je, že to nie je až tak vysoko, ako na tých, ktoré nemajú rozkladaciu strechu. A tak vyrolujem raz, dva. Mám to v pomerne dobrej manipulačnej dostupnosti. Tu si dajte pozor, vysuňte kovovú časť z tej plastovej, vlastne ten klb. Vyrolujeme teleskopickú nohu, nadvihneme trošku, urobím to aj s druhou. Najprv klb vysuniem, až potom otváram celú nohu. A otváram ďalej. Samozrejme vo vetre markízu určite zasuňte a pri daždi
Už som to hovoril aj v inom inštruktážnom videu. Tak pri daždi majte jednu nohu kratšiu. Máme túto napríklad, urobíme kratšiu. Druhú nechajte dlhšiu a tá voda aspoň bude stekať potom do jedného rohu. To je taký tip zo života. No a je to. No a samozrejme napríklad večer, v noci môže prísť búrka alebo vietor, tak markízu zase stiahneme. Najprv do polovice. Uschováme tieto nohy. A zrolujeme. Táto páka mohla byť aj trošku kratšia. Je pripravená skôr pre vyššie umiestnené markízy. Ale môžete ísť aj takto pekne zo strany. No. Rukoveď odložím. Tuto nájdeme viacero dôležitých užitočných pomôcok. Vonkajšie umývadlo, vyrovnávací klin. V druhej prednej skrinke sa nachádza chladnička, ktorá používa výsuv s poistkou. A sa to pekne potom zacvakne, takže nejde donútra naspäť. A ako som spomínal, výhodou je, že v chladnejších podmienkach, keď je vonku, dajme tomu 10-15 stupňov a vnútri už máte 25, chladnička zbytočne neplýtva energiou. Nechýba ani vonkajšia kuchynka, ktorá tiež používa výsuv so zámkami. Ja z toho predného zázračného boxu zoberiem umývadlo, aj husí krk. Kohútik vyrolujem, otvorím varíč. Na tento husí krk odporúčam namontovať túto zo spodu toho umývadielka, prípadne dať priamo pod neho nejaké vedro na odpadovú vodu, alebo potom pomocou husieho krku môžete tú vodu nasmerovať trošku inám. Varíč neobsahuje zapaľovanie, musíte ho zapáliť zápalkami alebo zapaľovačom. Plynovú hadicu treba pripojiť k tomuto vonkajšiemu zdroju, ktorý obsahuje aj ventil, takže ten treba potom otvoriť. A potom po otvorení ventilu nie je možné tú hadicu odpojiť, na to pozor, musíte ventil najprv zatvoriť, až potom je možné hadicu odpájať. Nechýba ani druhý vonkajší stolík aj s pomocným svetielkom. Ovládanie plynu nájdeme v tejto prednej časti. A tu máme aj naftové kúrenie s plnou nádržou a dva plynové ventily. Najprv teda treba uvoľniť ventil na fľaši. Môžete skúsiť stlačiť aj tento čierny ventil, ak by bol náhodou nejaký problém. No a potom tieto dva otočiť do polohy otvorené. Teda nemusíte obidva. Jeden je určený na prívod plynu do vonkajšej kuchynky, do vonkajšieho variča a druhá cesta, druhé potrubie vedie do vnútornej kuchynky. Vo všetkých týchto odkladacích priestoroch sú aj pracovné pomocné svetlá, akurát ich vypínače sú trošku nenápadné. Tu je vypínač osvetlenia nielen tohto spodného priestoru, kde napríklad otvárate prístup plynu, ale aj tohto. No a nechýba tu ani druhá strana priestoru, v ktorom sa nachádza chladnička. Tu si môžete tiež niečo odložiť. A samozrejme aj tu je vypínač s osvetlením. Vnútri máme prehľadný ovládací panel, stropné svetlá, svetlo pri dverách, svetlo v odkladacom priestore nad týmto panelom
svetlo v odkladacom priestore pod týmto panelom, externé svetla, teda vonku, naľavo a napravo, USBčka, týmto spustíte v aute, pumpu, ktorá dotlakuje vodu. Nájdeme tu aj indikátor stavu napätia batérie napríklad, alebo stavu vody v nádrži. Nechýba ventilátor nad kuchynkou a parkovacie svetla, keď stojíte napríklad na ceste a chcete mať osvetlené prívesné vozidlo. V interiéri máme množstvo odkladacích priestorov. Tieto skrinky sú kovové, odolné a podľa mňa je celkom praktické. Napríklad aj vďaka tomu osvetleniu. Kuchynka obsahuje varič bez piezo zapaľovania, ktoré tu síce máme, ale z bezpečnostných dôvodov nefunguje, takže treba plyn zapaľovať potom zapaľovačom. Nad kuchynkou máme potom odsávanie vzduchu. Môžeme si to ukázať. Ako jeden z prvých krokov určite bude dvíhanie strechy. A tak nezabudnite odistiť obidve tieto poistky. Nezabudnite ani na tento krok. A to isté treba urobiť aj tuto naľavo. Tu máme USB konektory aj zapaľovač, pre ktoré máme samozrejme vyhradené aj USB tlačidlo. No a potom ovládanie naftového kúrenia. Stačí otočiť do polohy, ktorá vám vyhovuje a webasto sa zapne. Túto prídavnú posteľ môžete uvoľniť a nadvihnúť hore, keď je strecha dvihnutá. A potom tu máte viac priestoru. Ale zase tá posteľ má svoje čaro, pretože slúži nielen na spanie tretej osoby, ale aj ako odkladací priestor. Takže si viem predstaviť, že ju budú používať aj používateľia, ktorí sú len dvaja. Pretože pod tou posteľou mám dostatok priestoru predsa na hlavu. Po otvorení strechy môžete odzipsovať aj tieto otvory a zrolovaný textil potom takto upevniť pomocou suchých zipsov. Takže teraz tu bude oveľa viac vzduchu. Poďme si ešte ukázať manipuláciu so sedačkou a s posteľou. Zo spodu tohto stolíka uvoľním obidve páky, ktoré sú tu, a tým pádom ho môžem zatlačiť dolu aj nájsť tú správnu polohu, ktorú potrebujem. Teraz bude trošku ťažšie tú páku uzavrieť, ale aspoň sa mi to podarí. A teraz stačí použiť tieto matrace na vyplnenie stredu. Ale ak vám to nestačí, tak tu máme ešte aj ostatnú časť. Teraz je z toho posteľ pre dve dospelé osoby. Toto je veľká výhoda tohto prívesu, pretože ráno, keď sa jeden postaví, zobudí, tak má k dispozícii kuchynku. Dole nájde aj chemickú toaletu, keby potreboval, vonku nájde sprchu, všetko, a druhý môže ostať ležať. Okolo stolíka sa zmestí bez problémov aj 5 osôb. To je veľká výhoda. Chemickú toaletu považujem za akési núdzové riešenie, ale máte ho k dispozícii. Stačí len vybrať, otvoriť a použiť. Ako vidíte, je momentálne úplne nová, ešte nepoužitá. Tuto potom máte prepad do spodnej časti, takže je to samozrejme zavreté. Tu je pumpička, tu sa napumpuje splachovanie. No a potom, keď už ste hotoví, všetko prepadne dolu a zavriete. Oddelenie spodnej nádrže od hornej alebo spodnej časti sa
uskutočňuje pomocou tejto páčky. No a už posledná vec po toalete, ktorá nám ostáva, je sprcha. Tu máme solárnu nádrž, ktorá sa ohrieva pomocou slnečného žiarenia a tu je ukrytý sprchový box, ktorý si teraz otvoríme. Len tu je taká malá kolízia, takže túto nohu dám trošku nižšie. Vy ju budete mať samozrejme v kempe aj tak otvorenú. No, otvoríme si sprchový box, ktorý sme si už ukazovali na Hunter 4X. Tento box môžete použiť samozrejme aj na toaletu, ktorú vyberiete znútra, a samozrejme aj na sprchovanie, alebo ako prezliekareň, či iný úkryt. Máme tu aj otvor pre hadicu, ktorú hneď donesiem z prednej časti. Pre využitie sprchového boxu odporúčam prevliecť cez zadný otvor túto sprchu až do prívodu studenej vody, kde máte aj páčku pre spustenie. Skladanie sprchového boxu je rýchlejšie, než si človek môže na prvý pohľad myslieť, takže sa toho netreba báť. Tlakovanie tej nádrže sa nachádza hore autoventilom, ak by vám nestačil samospád. V zázračnom prednom boxe nájdete dve hadice, alebo dve sprchové hadice. Jedna má koncovku do vývodu studenej vody z celého systému. A druhá má koncovku pre pripojenie k tejto solárnej sprche, nádrži. Z jednej strany vychádza hadica napríklad na umytie bicykla alebo niečoho iného. No a potom samozrejme do druhej strany môžete pripojiť túto sprchovú hadicu a využiť túto sprchu či už bez alebo so sprchovým boxom. Teda sprchovať sa môžete aj v istom súkromí. To isté platí aj pre hadicu, ktorú pripojíte do tejto koncovky. Nezabudnite, že aj tu sa nachádza páčka, ktorú treba potom zapnúť. No a už je len na vás, ktorú sprchu použijete. Či teplú, respektíve horúcu. Na to pozor, v horúcich dňoch môže tá voda dosiahnuť, teplota tej vody dosiahnuť aj naozaj veľa stupňov, 40 a viac. To už môže byť nepríjemné, dávajte si na to pozor. No a samozrejme, tuto máme studenú a obidve je možné potom prestrčiť aj do sprchového boxu zo zadnej strany, kde sa nachádza otvor pre sprchovú hadicu. A na dopustenie vody použijete takúto strečovú hadicu, ktorou potom môžete dopustiť vodu v kempingu alebo na benzínovej stanici. Stačí otvoriť tento prístup pomocou tohto kľúča. Nemusíte sa báť doplniť vodu úplne doplná, až tak, že preteká. Je to bezpečné, nič tomuto prívesu kvôli vytekajúcej vode nehrozí. A na vyliatie šedej vody na miestach na to určených slúži tento ventil. Takže tuto potom vytečie voda z kuchynky. Za týmto ovládacím panelom sa nachádza aj elektrická redukcia a potom tu budete mať aj predĺžovačku pre nabíjanie batérie, ktorá sa vám môže niekedy zísť. A tu máte potom prístup elektrickej energie a konektor pre nabitie batérie inak než zo solárnych panelov. Môže sa stať situácia, že nesvieti slnko niekoľko dní a chcete batériu dobiť iným spôsobom, tak toto je riešenie. Verím, že som povedal všetko dôležité. Predstavil vám každú časť, či už vnútri alebo vonku. Ak náhodou nie, neváhajte sa spýtať. Radi toto video potom doplníme.
Hunter Nature NTR2X je príves určený pre 2 až 3 osoby, ktorý poskytne mimoriadne veľa komfortu v mimoriadne malom tele. Páči sa mi táto otváracia strecha, páči sa mi, že tu je naftové kúrenie, keby vám náhodou bolo chladno. Máme tu pohodlné spanie dole a pre tretiu osobu aj potom na takej palande, ktorá môže slúžiť aj ako odkladací priestor. Všetko to viete krásne prevetrať, ale aj zazipsovať, keby vám bolo chladnejšie. Kuchynka je vnútri aj vonku. To je na nezaplatenie. Chemická toaleta je tu síce ako núdzové riešenie, ale je tu k dispozícii, takže ak by ste boli 1, 2, tak aj v rámci nejakého súkromia sa to dá zabezpečiť v prípade, ako hovorím, núdze, pričom vonku máte aj solárnu sprchu a máte aj bežnú studenú sprchu a sprchovací box, ktorý môže slúžiť aj pre tú chemickú toaletu alebo aj na prezliekanie. Takže tento príves ponúka veľmi veľa muziky v naozaj malom, kompaktnom tele. Verím, že dovolenka v ňom sa vám bude páčiť, že sa vám všetko vydarí a že vám bude všetko fungovať ako má a že sa vrátite spokojne oddychnutí. Príjemnú dovolenku s požičovňou Camprend.